mariaž v masti. Nikto tu nehral lepšie ako má čo si zo Saturna. Videl som dieru v púšti, ktorú vypálil. Horí tam láva na dne mnoho rokov. Horúce oko do stredu zeme. Pálí a parí sa a páhne odtiaľ zmar. Nedá sa zadusiť tá žiara. Memento. Hral v ponorke s námorníkmi mariáš, ale simultálne. Všetci sa utopili, on jediný vyplával. A to nehovorí o lietadlách, čo zmiznú, ani o cínových rakvách po požiaroch. Sedí vo všetkých dozorných radách všetkých firiem sveta, dokonca aj tých, čo budú ešte len založené. Na poradách je stručný a vždy vie, čo chce. Zabil toľkých oponentov, že o tom cintoríne, kde ležia, sa dá povedať len to, že je chrapňusky veľký. Ale je tam čisto, tak to zase prr. Vence každý rok a hudba skoro stále. Má súbory bojovo krojované, všetci sa volajú Alexander, ale málo kto už s ním nespieval. A toho černého zlata v metáloch jeho bojovníkov. Posýpaný bielým práškom, torta k meninám, s jedinou sviečkou, meno sa doplní dodatočne, keď trochu zústne poleva. A poznáte jeho segru? Pani Spravodlivosť? Tak to už nie je tá šubra s váhami v železom ruke. Tá už nosí iné železa, hoci ju so žiadnym ešte nepristili. Žiadne tóvy, nehamlaté nožky jej držia spod sudníček. Aj účes svedčí o tom, že je to pekne divá kočka, hoci má svoje roky, aspoň podľa tradície. A stivá je, a všade má priateľov. Včera som ju videl na balete. Nadácie, krúžky, televízne okruhy, zábradlia a ploty, za ktoré sa masy zatvoria. Atomová energia tu je plotou. Prečítajte si brožúru o najčistejšie čistoty. Je to intimnosť, ale to robí tá čistá televízne. Žiadna slepota. Tá všetko vyvíjí, všetko zasiahne. Jedinou strelou na najvyššiu. Dá sa naučiť asi.